V stredu popoludní sa v zasadačke Šalianskeho mestského úradu konalo stretnutie ministra dopravy s predstaviteľmi a poslancami mesta. Dôvodom bol obchvat Šale, ktorý je zatiaľ stále len na papieri. Keď sa v polovici marca objavila informácia, že Šalianský obchvat bol vyradený zo zoznamu národných projektov operačného programu Integrovaná infraštruktúra a v tomto roku sa stavať nezačne, Šalianov oblial studený pot. Opäť. Začali sa preto okrem protestnej jazdy i rokovania kompetentných. Jedným z nich bolo aj stretnutie ministra dopravy Andreja Doležala s kolegami z rezortu a riaditeľky Slovenskej správy ciest s predstaviteľmi mesta práve na šalianskej pôde. Teraz sme neriešili ani to, či máme dosť financií, či máme na to eurofondy, či prebieha verejné obstarávanie, ako skončí, kedy skončí. Téma je, že nemáme stavebné povolenie. Na prvú časť toho úseku, to znamená kilometry 0 až 3. Minister prišiel s návrhom novej alternatívy, a to pozastaviť aktuálne verejné obstarávanie, začať nové a správne. My nemôžeme realizovať stavbu, ktorá je vo verejnom obstarávaní ako celok, i keď sa skladá z dvoch stavebných úsekov, ale nemôžeme začať stavať iný úsek, ak aj na tom prvom nám chýba stavebné povolenie. Ak by s tým verejné obstarávanie počítalo, tak to urobiť môžeme. Avšak už len to, že sa spustilo verejné obstarávanie bez existujúcich stavebných povolení, už to bol chybný postup. A my teraz hľadáme aj s pánom primátorom, aj s pánmi poslancami tú najlepšiu alternatívu, aby obchvat bol čím skôr. Strana poslancov má však na ďalšie kroky okolo výstavby obchvatu iný pohľad, jednoducho povedané ísť pôvodnou cestou. Pokračovať v tom, čo bolo začaté, vyhlásiť víťaza verejnej súťaže a ešte raz sa pokúsiť získať stavebné povolenie na úsek, kde chýba. S tým, že si vyžaduje súčinnosť všetkých. A vyžaduje si nielen spolupracovať, ale hlavne počúvať sa, čo treba vyriešiť, ktoré problémy. Lebo dnes sme si síce vypočuli argumenty o tom, že orgány, ktoré povolujú tieto stavby, sa obracajú na ministerstvo. Ale však to sú štátne orgány, tak treba urýchliť ten proces aj zo strany štátu a treba prispieť k tomu aj zo strany samosprávy tak, aby sme si do 3 mesiacov vedeli povedať, či sme schopní pokračovať v pôvodnom pláne a začať stavať obchvat s dodávateľom, ktorého vyberú, alebo sa musí vyhlásiť nové obstarávanie a možno celý proces o rok odložiť. Mám taký pocit, že všetci poslanci si myslia to, že pokiaľ teraz sa neudeje nič, tak sa celý projekt posunie na nedohľadne. Ak by sa podarilo získať stavebné povolenie, Slovenská správa ciest by mohla vyhlásiť víťaza verejného obstarávania. A pán minister prislúbil, že sa vyrieši financovanie tejto stavby, teda že tie pôvodné zdroje budú použité. My dnes sa budeme zo všetkých síl snažiť sa čo najskôr dopracovať k tomuto právoplatnému stavebnému povoleniu, lebo prakticky až vtedy môžeme odovzdať stavenisko potenciálnemu víťazovi tohto tendra. Teraz sa o tom vie, že mali sme to spraviť takto. Nedalo sa to nejako predvídať? To je otázka možno, že do minulosti. My sme tento problém takzvane, že zdedili. Minister dopravy Andrej Doležal sa spolu s predstaviteľmi mesta dohodol na ďalšej návšteve o 3 mesiace. Chcem ten proces urýchliť, preto som prišiel aj s inou alternatívou, ale na teraz zostávame pri tej prvej. Myslím, že tá diskusia bola celkom korektná a dohodli sme sa. Sú teda dve alternatívy, ktoré stoja na tom, či stavebné povolenie na kilometr 0 až 3 bude alebo nebude. Pri najoptimistickejšom scenári by bagre mohli prísť. Možno na jeseň tohto roka, ak sa podarí ten pôvodný plán. Pán minister nás uisťoval, že aj s tým novým plánom možno na jar budúceho roka by sa mohla začať stavať tá časť, na ktorú je vydané platné stavebné povolenie. Michaela Matúšková, Televízia Krea.